Podľa výsledkov štúdie mestské deti trpia na alergie až 15-krát častejšie než deti, ktoré boli na dedine už v ranom veku vystavené rôznorodým vplyvom peľu stráv, obilia a stromov, ako aj zvieracích chlpov. Príčina tohto javu nie je celkom jasná, ale je to možné, alebo je to možno dané aj tým, že aj bez toho, teda, že by som sa chcel niekoho dotknúť, zdá sa, že predsa len tá prílišná hygiena môže zvyšovať množstvo detí alergikov a predsa na tom vidieku možno, že tie hygienické pravidlá sú menej tak dôsledne dodržiavané. Tie deti sa stretávajú s nejakými tými zvieratkami a tak ďalej. Pre všetky formy alergií v zásade platí, že síce existuje značná dispozícia, ale v princípe sa alergikom môže stať každý človek. V drvivej väčšine tie alergie sú zdedené. Problém je len v tom, že tá dedičnosť nie je taká zretelná, ako by sme si mysleli. Môže to preskočiť jednu, dve generácie a objaviť sa neskôr. Viete, že pred mnohými rokmi, 50, 80 rokov, nikto nejakú alergiu nevyšetroval, takže je možné, že tí naši predkovia sú boli nositeľmi nejakej vlohy. Ak je alergická matka, tak je 40% pravdepodobnosť, že to chytí aj dieťa, teda že to bude mať. Ak je otec, je len 30%, zase sme na tom lepšie. Ak obidvaja rodičia, tak je okolo 60-70%. Alergia je stav precitlivelosti na látky, tzv. Alergény. Vyvolávajú zvyčajne telesný dotyk, potraviny alebo vdýchnutie alergénu dýchacími cestami. Jednou z najčastejších alergií na Slovensku je alergie na pele. Dá sa celkom pekne odsledovať, ako postupne prebiehajú tie jednotlivé vlny. Aby sme si trošku urobili obraz o tej alergie na tie pele, alergózy, alebo teda tie respiračné alergózy môžu vyvolať len tie pele, ktoré sú dostatočne malé na to, aby prenikli do očí, do nosa, do priedušiek. Čiže robia to len tie rastlinky, ktoré sú vetrom opelivé. Z tých jarných, to sú najmä stromy, z ktorých dominantnú úlohu je breza, menej jelša a lieska. Potom je taký druhý vrchol, to sú pele tráv a obilnín. To je obdobie obyčajne jún, júl do tej polky augusta. A potom je tretie obdobie, to je to obdobie jesenné. Vtedy hlavne mrlík, štiav, ale najdominantnejšia je palina. Alergik musí nevyhnutne navštíviť lekára, ak sa u neho objavia nasledujúce príznaky. Najmä čo sa týka nádchy alebo nejakého svrbenia očí. Menej často sú to nejaké kožné. Alergia je síce nevyliečiteľná, no pravidelnými kontrolami u špecializovaného lekára sa s ňou dá v pohode žiť. Čím skôr sa človek vyšetrí, tým skôr sa začne liečiť a tým je väčšia možnosť, že alergia bude pod kontrolou. Môže to byť nebezpečné, taká neliečená alergia? Dieťa pôvodne alergická, alebo človek pôvodne alergický na jednu vec a postupne stáva alergický na čo ďalej, tým viac alergénov. Druhá možnosť, alebo druhý smer vývoja je ten, že z pôvodne tých ťažkostí, ktoré boli na očiach, na nose, to prejde na dolné dýchacie cesty. Čiže z tej nádchy, ktorá síce je nepríjemná, ale predsa nejako neohrozuje priamo život, môže vzniknúť až astma, ktorá už samozrejme je predsa ochorením vážnejším, aj keď nehovorím, že ju dneska nevieme liečiť. Každoročne pribúda veľké množstvo detí, ktoré majú rôzne prejavy rôznych druhov alergií. Deti žijú v prostredí, ktoré pre ne vytvára záťaž a organizmus reaguje na tieto podnety alergickými ochoreniami. Netreba sa preto trápiť, treba hľadať riešenia, ako situáciu zlepšiť. Dôležité je nepodceňovať akékoľvek alergické príznaky. Z príbehu, ktorý sa udial koncom minulého roku v New Yorku, si rodák z Jerabiny pamätá každý detail. V predvianočnom období plnom zhonu na rušnej križovatke v brooklynskej časti Bay Ridge sa na skupinku ľudí rútilo neovládateľné auto. Mikuláš sa len v tom čase za volantom svojho vozidla pohotovo zareagoval a zabránil tak veľkej tragédii. Uvidel som v zrkadle tam neovládateľné auto. No ja som mohol pokračovať ceste v jazde ďalej, ale som nepokračoval, pretože som videl na ľavej strane ľudia, na pravej strane ľudia, deti, kočiky, tak znali som sa tomu zabrániť, tak som posunul svoje auto dozadu, aby som zabránil tej nehode. No ale viete, nebolo mi to ľahko, nebolo to jednoducho, ale to boli len sekundy. Hlavou mu blísla len jediná myšlienka, zabrániť najhoršiemu. A to sa mu vďaka bleskovej reakcii aj podarilo. Nikto nebol zranený. Ja si myslím, že každý normálny človek, jak mám povedať, by v takej situácii sa zachoval takisto ako ja. Pretože cena peňazí, to sú len sú len papiere, ale celá cena života a ľudí zdravia viac.
Svoje konanie ani vtedy nepovažovala za nič výnimočné. Inú mienku však mali policajti, ktorí prípad vyšetrovali, a neskôr i štátny senátor, ktorý za tento hrdinský čin Slováka vyznamenal. Asi po 2 týždňoch ma zavolali do kancelárie tam ku senátorovi. Ja som myslím, dačo robil, dačo zle. Tak ma predvolali a videl som, prišli zo motorvík, ale od dopravného inšpektorátu, od policie. No a rozprávali, čo vlastne bolo všetko, ja som o ničom nevedel. No a senátor mi dával ako štátne vyznamenanie za, neviorské štátne vyznamenanie za záchranu života. Mikulášovi Saloňovi udelili neviorské štátne vyznamenanie, zlaté ocenenie dobrého občana a zápis do historickej knihy mesta. Napriek skromnosti možno povedať, že Jarabina má po Michalovi Strenkovi, najznámejšom seržantovi americkej armády v druhej svetovej vojne, ďalšieho slávneho rodáka. Ja nie som taký hrdina, ako bol Streng, pretože Streng je opravdu hrdina. Pretože ten, vieš, na tej japonskom ostrove, čo vieš, zastavu, tak je opravdu. A je populárny aj v Amerike. A každý sa to máži. No, a u mňa to je normálne nič. To je taká maličkosť. 60-ročný Mikuláš Salón na Slovensku rozpovedal tunajším novinárom svoj príbeh až po dlhšom presviečaní. O popularitu tento sympatický pán nestojí. V rodnej Jarabine nachádza skôr pokoj a oddych, hoci aj pri práci a oprave rodného domu. To je to práve miesto, kde sa chce stále vracať. Stále ťahá to domov, to je to normálne, stále je tá Jarabina pekná. A ja myslím, že bude populárna aj naďalej, že no, domov je domov. Medzinárodný deň sestier sa oslavuje na počesť pani Florence Nightingaleovej, známej ako dáma s lampou. Tá sa zapísala do histórie na začiatku 19. storočia ako zakladateľka modernej práce zdravotných sestier. Je to taká sestra, ktorá sa zaslúžila o modernizáciu ošetrovateľstva a je to jej deň narodenia. Takže preto ten 12. maj. Robia sa aj všelijaké celosvetové, medzinárodné, okresné a teda aj naša regionálna komora v spolupráci s Ľubovňanskou nemocnicou každoročne robí takéto stretnutie pri príležitosti Dňa sestier. Poslanie nasledovníčok prvej sestry medzi sestrami sa ani po rokoch ba stáročiach nezmenilo. Sú to práve oni, ktoré sú prvými na ceste chorého k lekárovi, filtrom emócií, bolesti pacientov, ktorí hľadajú pomoc. Sú tiež prvými pri narodení nového života, ale aj poslednými na jeho konci. Toto chce celého človeka, ako po fyzickej, tak aj po duševnej stránke. A si myslím, že človek musí byť taký silný aj na tele, aj telesne, aj duchovne, aby dokázal zvládať tú prácu, lebo sú tam momenty, kedy bojujeme medzi životom a smrťou. A si myslím, že za tie roky som sa stretla s nejedným prípadom. A hlavne tam musí zapojiť človek všetky svoje síly a celú tú svoju dušu, dať celého človeka proste do tej práci. Je to náročná, ale krásna práca, zhodujú sa mnohé. Profesiu si vybrali srdcom, preto by ju ani po dlhých rokoch nemenili. Začínala som na internom oddelení od 1.1.1969 a som robila tam 7 rokov, tak som musela ísť potom robiť geriatrickú sestru. Začínala som robila 13 rokov a po geriatrickej sestre som nastúpila ako na obvod Podolinec. Čím vás tá profesia hlavne teda nejak uchvátila? Že môžem pomáhať tým ľuďom a... Ja by som nemenila, určite nie, je to ťažké, má človek niekedy slabé chvíľky, ale určite by som to nemenila. Mne do života dala veľmi veľa skúseností, človek sa pozerá úplne iným pohľadom, má iný pohľad na určité veci a poviete, že určité veci sú banalitou. Pri tej našej práci a vidíte utrpenie iných ľudí, jednoducho naučíte sa oveľa ľahšie žiť a znášať a preniesať cez určité veci. Komora zdravotných sestier registruje v regióne v súčasnosti zhruba 300 sestričiek. Jedným dychom priznáva, záujem o túto náročnú a zodpovednú profesiu stále klesá. Prestáva byť záujmom dievčat, mladých dievčat vzdelávať sa v tomto smere, pretože potrebuje 7 rokov minimálne, aby sa stala sestrou študovať už po tej základnej škole. V našom okrese je teraz to obdobie také, že máme, aj sa snažíme naplňať normatívy, aké sú dané výnosom ministerstva, ale nie je toľko tých sestier, čo bolo niekedy. Aj to je jeden z mnohých dôvodov, prečo sa zdravotným sestrám za posledné roky dostáva osobitná uznania. Tým najlepším aj ocenenia a zaslúženie. V našom regióne z nominácií, ktoré odovzdali z jednotlivých oddelení a ambulancií, si tento rok cenu riaditeľa Ľubovňianskej nemocnice prevzala Zsofia Barlíková.
Biele srdce, ktoré je celoslovenským symbolom, udelila regionálna komora sestier a pôrodných asistentiek Márii Urbanskej a Ľudmile Senkovej. Ako priznali ocenené sestričky, takéto uznanie je pre ne veľmi dojímavé. Najväčšou odmenou ostáva pre ne ale uzdravenie pacienta. Tí pacienti, oni nám naplňajú ten náš život a vlastne preto sa aj nevzdávame tej profesie. Hoci na vandalov najviac doplatila lokalita Pasterník, škody sa týkali takmer každého stanovišťa a tých je v lesoparku 10. Boli zase vlastne poničené tie rekreačné zariadenia, dokonca aj dva kusy prístrežkov boli zhruba zhodené na zemi, spálené, takže tento rok sú pomerne dosť vysoké škody. Podľa Milana Sivulku však zaničením zariadení netreba hľadať ľudí z blízkej osady. Všetky indície totiž poukazujú na to, že škodu za 2000 eur im urobili iné skupiny vandalov. Skôr tie mladé partie, ktoré vlastne sa potúžia alkoholom a potom nevedia, čo so sebou. Správca lesoparku tak od maja začal s opravami za vlastné peniaze. Keďže ale prístrežky, hojdačky či lavičky už majú svoje roky, Beko sa uvažujú aj nad ich úplnou rekonštrukciou. Svetlo sveta tak uzral veľký projekt za 100 000 eur. Chceli by sme do budúcna tieto zariadenia vlastne na novo poperábať, možno nejaké kvalitnejšie materiály, aby to bolo stabilnejšie a slúžilo tým ľuďom. Uvažuje sa napríklad aj o rozšírení lesoparku, čo sa týka plochy, respektíve kilometráže tých chodníkov? Rozšírenie ani nie, lebo ten lesopark vlastne sa ukončil podľa projektu v roku 2005. To znamená, sú tu dva okruhy o dĺžke 1,4 a druhý o dĺžke 3,2 km, takže o rozšírení sa neuvažuje. Myslíme, že je to dostačujúce.